pre teba taká inšpiratívna žena? Vieš čo, ja by som chcela povedať a v podstate vyzdvihnúť všetky ženy, napriek teda dnešnej veľkej celosvetovej emancipácii, by som chcela vyzdvihnúť ženy, ktoré sú stále ženami v tom pravom zmysle slova, čiže sú krehké, pretože ja si myslím, že tá krehkosť je ďaleko účinnejšia v úvodzovkách zbraň, ako, ja neviem, úder bičom alebo čokoľvek. A preto podľa mňa toto by sme my ženy mali využiť na to, aby bol tento svet krajší. Bolo si to nádherne. Že vyzeráš krásne, nielen dnes večer. Máš na sebe nádherné šaty, tak kto je autorom? Autorom týchto šiat je inšpiratívna žena, Talianka Elisabetta Franchi. Ona mi ich navrhla, aj ušila a aj predala. Boli drahé? Tak akurát. Prosím ťa pekne, čo robíš, pretože si taká stále krásna? Ja ďakujem veľmi pekne za tento kompliment. Cvičím, veľa sa smejem, dobre sa stravujem, som v pohybe, veľa cestujem, veľa sa stískam s mojim synom a všetky také tie každodenné veci, ktoré ma tešia, a asi sa to odzrkadluje. Sa máš? Mám sa výborne. Veľmi rýchlo, po dlhej dobe mám pocit, že sa čas v mojom okolí zase zrýchlil. Chvíľočku to bolo také celkom pokojné a mám pocit, že s tým je koniec. Ale teším sa, však o tom je život, že sú tie sinusoidy a prosto sú obdobia, kedy sa nudíš a potom zase, kedy nestíhaš. Leto, bude čas aj na nejakú dovolenku odi? No musí byť, samozrejme. Jednu dovolenku už máme naplánovanú, tak verím, že k nej pribudnú aj ďalšie také, ktoré riešim ad hoc v tom lete. Vždy, keď mám voľno a nejaký dobrý nápad, tak vycestujem. Stretávame na kultúrnych podujatiach, ty si taká divadelná, koncertná fanúšička, tak bude čas aj na nejaký letný festival trebárs, alebo na takéto nejaké kultúrne podujatie? Vieš čo, festivaly ja príliš nemusím, lebo tam je pre mňa veľmi veľa ľudí, ale teraz si budem protirečiť, pretože idem na koncert Justina Timberlakea. Ale tam asi nebude veľa ľudí. Je to taký privátny v Krakove. Aj no, tak som sa tam aj ja nejako ocitla. Takže toto určite absolvujem a okrem toho určite nejaké divadelné predstavenie na Bratislavskom hrade, to mám v pláne, Shakespeareove hry, a uvidíme ešte, čo prinesie toto leto. Aj ja.